Čo sa týka vývoja na politickej scéne, vy ste povedali, že neodstúpite. To som nepovedal. Takže odstúpite. Počkajte chvíľu. Tak ako to je s tým odstúpením? Ja som vám odpovedal na vašu otázku, pán redaktor. Sadnime si. Jediné, čo je v tejto chvíli dôležité, je odhaliť páchateľov. To musíme urobiť ako prvé. Dobre, ale trošku sa motáme v kruhu. Čiže ak by vám vaši koaliční partneri dali týždeň alebo dva, tak máme čakať demisiu? Moja stolička je naozaj nepodstatná pri strate dvoch mladých životov. Potom nerozumiem, prečo neodstúpite hneď. Opozícia chce využiť túto vraždu na svoje politické ciele. Podľa vášho názoru napríklad taká Majka Drobná má čo robiť na úrade vlády? Keď vyšetríme túto vraždu, budeme tieto veci konfrontovať so zisteniami vašimi a našimi.